Ahoj, ak ti diagnostikovali trombózu alebo zápal žil, máš pocit ťažkých nôh, bolesti a opuchy, si unavený a lieky a lekár ťa nevedia posunúť vpred k uzdraveniu, tak ťa pozývam pozrieť si prezentáciu o možnosti liečenia trombov za pomoci pijavíc lekárskych. Prezentáciu pre teba pripravila magistra Jana Chomová a bakalár Juraj Choma. Obaja sme fyzioterapeuti a hirudoterapeuti s dlhoročnou praxou v oblasti hirudoterapie a sprevádzania ľudí ku zdraviu. Prajeme ti príjemný zážitok s množstvom obohacujúcich informácií. Zrážanie krvi je úplne prirodzený jav. Tento prirodzený mechanizmus nášho tela nás vie zachrániť pred vykrvácaním pri poranení. Avšak trombóza je už patologickým stavom, kedy dochádza k patologickému zrážaniu krvi. Trombóza vzniká poškodením cievnej steny a v tomto okamihu sa prirodzené zrážanie mení na patologické. V organizme vzniká množstvo malých zrazenín, čiže trombov, ktoré môžu vytvoriť zhluk, čo následne môže viesť k upchatiu ciev a to môže čiastočne alebo úplne teda sa obmedzí prietok krvi v cieve, ďalej to môže byť aj odtrhnutie krvnej zrazeniny, ktorá putuje telom a vzniká tzv. Embolus. Pri upchatí cievy v akejkoľvek inej oblasti organizmu sa tento stav označuje ako embolizácia. Je logické, že v miestach, kde sa vytvorí blokáda, sa usadzajú odpadové látky a tu nastáva spomalenie toku lymfy a to môže spôsobovať zápal žil. A preto je pijavica lekárska veľmi dobrým pomocníkom pri uzdravení. Podľa toho, kde sa trombus vyskytuje, môžu vzniknúť následné signály nášho tela, že nie je niečo v poriadku. V bežnej hovorenej reči sa to pomenováva ako ochorenie. Trombus sa môže vyskytovať v dolných a horných končatinách, brušnej dutine, pľucnych artériách, srdcových artériách, ale aj v mozgových artériách. Jedným z najčastejších trombotických signálov je hlboká žilová trombóza dolných končatín. Vytvára sa krvná zrazenina vnútri žily, ktorá obmedzuje prietok krvi najčastejšie v žilách dolných končatín a pánvových žilách. Tým, že je tento typ trombózy najčastejšie vyskytujúcim sa, sú aj príznaky najznámejšie ako napríklad opuch končatiny, bolesť končatiny, prípadne modré až fialové sfarbenie končatiny. Ak sa trombus uvoľní a odplaví cez pravú komoru srdca do pľucnej tepny, vtedy vzniká pľucná embolia. Jednou z príčin infarktu myokardu je aj zrazenina v srdci, a to hlavne v dnešnej dobe. S mozgovou príhodou sa veľmi často stretávame u klientov, ktorým poskytujeme mobilnú fyzioterapiu v domácom prostredí. Tak ako pri infarkte, tak aj pri mozgovej príhode môže byť príčinou trombus. I keď pravá príčina skoro každého ochorenia sa nachádza najčastejšie v psychosomatike, o ktorých si ešte dnes povieme. V tomto bode sa dostávame k tým podstatným informáciám. Ako nám hirudoterapia môže pomôcť a uľahčiť nám život? Najdôležitejšou informáciou pri hirudoterapii je povedať si, prečo sú pijavice tak výnimočné a čo je pravou podstatou liečby. Pijavica lekárska má v slinách komplex enzymov, ktorých je približne 150. Nakoľko sa táto prezentácia venuje trombóze, tak si tu vypichneme tie najdôležitejšie enzymy pri liečbe trombózy. Destabiláza má schopnosť rozpúšťať krvné zrazeniny. Ja som začal včeláriť, tak vám dám príklad z tohto prostredia. Ak prikrmujete včely, robí sa to cukrom a vodou. Cukor sa vo vode rozpúšťa. Presne na tomto princípe funguje destabiláza, ktorá rozpúšťa krvné usadeniny a zrazeniny v krvnom riečisku. Veľmi dôležité sú aj enzymy, ktoré zmierňujú a zastavujú zápal. Sú to enzymy egrelín a bdelín. Ako sme si povedali, skôr, že zápal vzniká v mieste blokády, kde sa usádzajú odpadové látky.
Liečivý komplex enzymov zabezpečuje aj obnovu normálneho prietoku krvi v cievach a vyživuje aj okolité tkanivá. Ďalšie enzymy sú tiež veľmi dôležité, no nie je tu priestor sa im tak podrobne venovať. No majú v tomto procese veľmi dôležitú úlohu, ktorou sú napríklad zmierňovanie opuchu, taktiež bolesti a posilňovanie ciev. Spomenieme si však ešte dva veľmi dôležité enzymy. Jedným z nich je hirudín, je to prírodný antikoagulant, čo znamená, že zabraňuje zrážaniu krvi. Samozrejme, pijavice sú aplikované v množstvách, keď je to pre človeka bezpečné. Tým druhým enzymom je apiráza, ktorý prírodnou a teda prirodzenou cestou riedi krv a je najsilnejší antiagregačný faktor pre krvné dojčičky. To znamená, že zabraňuje vytváraniu krvných zlukov, teda vzniku trombu. Ďalším úžasným faktorom pri hirudoterapii je, že pijavice vysajú hustú krv a lymfu a tým je zabezpečené prirodzené čistenie krvného obehu. Telo prirodzene musí reagovať na stratu krvi a tým je podnecované k vytváraniu novej krvi a tým sa posilňuje obranyschopnosť, zlepšuje sa vitalita a posilňuje imunitný systém. Súborom týchto javov a vďaka vlastnostiam enzymov sa zlepšuje saturácia, čiže nasýtenie krvi kyslíkom. Následne sa zlepšujú všetky metabolické procesy, tým sa skvalitňujú všetky tekutiny v tele, alebo odborne povedané homeostáza sa dostáva do rovnováhy. A oblasť, ktorú potrebujeme uzdraviť, sa aktívne zotavuje. Ak aj užívame akýkoľvek farmaceutický alebo prírodný liek a nemáme kvalitný nosič informácie, čo je v našom prípade krv, tak je možné, že daná chemická látka sa buď vôbec alebo len veľmi ťažko dostávajú do miest v organizme, kde by mali byť účinné. Aj to môže byť jeden z dôvodov, prečo často medikamentózna liečba nie je úspešná. Medicína na tieto faktory veľmi neprihliada. Psychosomatika sa čoraz častejšie skloňuje v spojitosti so zdravím a uzdravovaním. Je už aj vedecky dokázané, že naša realita sa tvorí podľa toho, ako myslíme a ako vieme pracovať so svojimi emóciami a do akej miery poznáme samých seba. Trombóza je všeobecný názov pomenovanie. Za týmto pomenovaním sa však skrýva príbeh, čiže príčina. A preto je tento slajd a tento obor zvaný psychosomatika považovaný aj za jeden z hlavných pilierov pri uzdravovaní. Aj my v Ayurfysio pristupujeme ku každému človeku a každému symptómu nespokojnosti tela s naším prežívaním individuálne a funkčne, čiže celistvo. Ak by sme sa pozreli na duchovnú príčinu trombózy, tak tu je jej znenie. Pocit osamelosti a strachu, pocit, že nemám žiadnu hodnotu, že nerobím dosť, že nikdy nevládzem. Zmenou prístupu samého k sebe a k spoločnosti vieme premeniť negatívne vzorce správania na pozitívne a tým uzdraviť aj svoje telo. Nie je to šarlatánstvo ani kúzla. Je to práca na sebe a ochota zmeniť niečo podstatné vo svojom živote. Ďakujem vám za váš čas. Verím, že informácie pre vás boli obohacujúce a zároveň sa už teraz teším na naše stretnutia, ak sa rozhodnete pre liečbu pijavicami lekárskymi a hlavne pre zmenu v živote, ku ktorej vás radi a s láskou budeme sprevázať. Zdravie je našou prirodzenosťou. Aby ste mali akékoľvek doplňujúce otázky, kontaktujte nás mailom alebo telefonicky. A ako hovorí Bruce Lipton, naše myšlienky tvoria našu biológiu. Prajeme krásny deň.